Pri prechode z režimu dreva na pelety zavrieme primárnu a sekundárnu klapku vzduchu. Demontujeme záslepku. Pripojíme peletový horák. Podávač peliet zapojíme do horáka. Elektronika musí byť v pohotovostnom režime, pretože po pripojení horáka vyhodí chybové hlásenie nesprávne otáčky ventilátora. Následne zvolíme verziu pelety a zapneme hlavné vypínače horáka. Pri opačnom zvolení režimu z pelety na drevo nezabudneme nastaviť klapky vzduchu do režimu drevo. Klapky primárneho a sekundárneho vzduchu sú od výroby nastavené, ale v prípade nedosiahnutia požadovanej teploty spalín prestavíme primárnu klapku na 100% a privrieme sekundárnu klapku podľa potreby teploty spalín. Keď klapku zatvárame, teplota stúpa. Keď klapku otvárame, teplota klesá. Sekundárna klapka musí byť otvorená na 20%, pod 20% neprestavujeme.